pekne. Vážené dámy a páni, dovolte, aby sa nás privítali na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia, ktorá sa bude týkať aktuálnej situácii v našich samosprávach, v našich mestách, obciach a krajoch a zároveň aj predloženým návrhom zákonov, ktoré prišli dnes do parlamentu. Táto vláda sa správa k samosprávam ako k nepriateľovi a po dnešku je jasné, že s nimi vedie definitívne vojnu a pritom sú to práve samosprávy, ktoré sú v prvej línii s voličmi a ktorí každodenne zabezpečujú ich potreby a častokrát aj tam, kde zlyháva štát. Pamätajte si vyjadrenie ešte v tom čase premiéra Igora Matoviča, ktorý sa vyhrážal samosprávam, že bude voči ním postupovať trestoprávne, pretože sa mu zdalo, že jeho pandemické veľdielo, ktoré kedysi vymyslel, by chceli ignorovať. A napokon opak bol pravdou, len vďaka samosprávam a potom vďaka zdravotníkom sa tento boj s pandémiou zvládol. Dnes zase uvažuje o tom, že siahne na dane z príjmov fyzických osôb, z ktorých samosprávy žijú a chce podriadiť samosprávu štátnej správe, ale je to hrozné v tom, že minister financií, ktorý o samosprávach nevie vôbec nič, nevie vôbec nič o ich fungovaní, nevie vôbec nič o živote obyvateľov v týchto našich mestách a obciach, si pomýlil doslova do písmena samosprávy s bankou, ktorá mu má financovať častokrát jeho uletené nápady. Určite si všetci pamätáte, ako po nástupe Eduarda Hegera na miesto premiéra sľuboval odbornú a vzájomne rešpektujúcu komunikáciu. A bohužiaľ, aj Eduard Heger je úplne ticho, je to premiér, ktorého nevidno. A je to premiér, ktorý sa k týmto chorým nápadom, ktoré sa dotknú všetkých občanov v našich samosprávach, všetkých obyvateľov v našich miest a obcí, ešte sa k tomu aj hlási. Výsledkom toho, čo prichádza do parlamentu, sú už dnes dva protesty samospráv pred úradom vlády, kde volení zástupcovia upozorňujú na nekorektnú politiku vlády voči samosprávam. Táto vláda odmieta odborný dialog a všetko robí bohužiaľ od zeleného stola z Bratislavy, z úradu vlády. Tak, ako išli všetky reformy z plánu obnovy mimo samospráv, mimo odborného dialógu so samosprávami a tými, ktorých sa to týka, tak, ako navrhli rušenie akutných lôžok v nemocniciach mimo odborného dialógu, ako presadzovali súdnu mapu mimo odborného dialógu a mimo zapojenia samospráv, to robia aj teraz a namiesto dialógu počúvame iba vyhrážky. Igor Matovič neuvedomuje, že samosprávy nemajú voľné finančné prostriedky na financovanie jeho nápadov a jeho PR aktivít. Samosprávam sa má zobrať 620 miliónov, čo je takmer 20% z ich príjmov, ktoré majú z daní z príjmov fyzických osôb. Do toho prichádza enormná inflácia, obrovské účty za energie, do toho rast stavebných materiálov a preto zabrzdené eurofondové projekty. Žiadne ďalšie projekty už samosprávy robiť nebudú, lebo si na to nebudú mať financovanie. Množstvo samospráv môže prísť do nútenej správy a akékoľvek investície na rozvoj regiónov budú musieť ukončiť. A jediný ďalší zdroj, ktorým to budú musieť financovať samosprávy, budú v konečnom dôsledku iba obyvatelia týchto samospráv. Čiže Igor Matovič tvrdí, že to, čo vezme samosprávam, ľuďom dáva. A na druhej strane samosprávy nebudú mať inú možnosť, buď len utlmiť všetky aktivity, ktoré utlmiť môžu, alebo si tieto peniaze vziať späť od ľudí. Zvýšením daní alebo zvýšením poplatkov. A keď začnú plniť iba základné potreby, tak zrušia všetko to, čo život v našich samosprávach, v našich mestách a obciach a v našich regiónoch robí životom. Kultúra, sociálne veci, školstvo, materské školy, upratovanie, svietenie, likvidácia odpadu a mnohé ďalšie aktivity. Preto Hlas sociálna demokracia súhlasí s výzvou miest a obcí na všetkých akcie, ktoré chcú, či už symbolické alebo nátlakové, ktorým chcú vládu Slovenskej republiky upozorniť, že tento nástroj, ktorý Igor Matovič prichystal, môže byť pre naše samosprávy a pre ich obyvateľov likvidačný a namiesto pozitívneho efektu im prinesie zníženú kvalitu života v našich mestách a obciach, alebo samosprávy budú nútené si peniaze, ktoré im štát berie,
vziať od svojich obyvateľov. K tejto téme tu potom ešte poprosím, alebo ak budete mať záujem, sú tu primátori Liptovského Mikuláša a primátor Kežmarku, naši poslanci v Národnej rade Slovenskej republiky. A teraz by som ešte poprosil, aby ohľadom ostatných aktuálnych zákonov, ktoré prišli do parlamentu, dal sumár a postoj strany Hlas sociálna demokracia podpredseda Erik Tomáš. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte, aby sme sa teda vyjadrili k tej aktuálnej situácii na schôdzi, a to teda k tomu, že pán minister Matovič v mene vlády predložil na rokovanie parlamentu v skrátenom legislatívnom konaní zákony, ktoré teda majú pomôcť proti inflácii ľuďom. Pán Matovič celý tento balík svojich návrhov veľmi farbisto opisoval včera celý deň. Chcem pripomenúť, že vyzval dokonca ľudí, aby sa modlili, aby to teda prešlo. Tak sa poďme pozrieť na fakty a poďme sa pozrieť na to, za čo sa vlastne ľudia majú modliť. Poprvé, ani jeden, opakujem, ani jeden z týchto návrhov nemyslí na dôchodcov, ktorí poberajú penziu. Opakujem, dôchodcovia, ktorí poberajú penziu, nedostanú od vlády nič, ani na základe týchto návrhov. To je nespochybniteľný fakt. Niečo dostanú len seniori, ktorí nepoberajú dôchodok, pretože nemajú odpracovaný dostatočný počet rokov. Ale tí seniori, tá drvivá väčšina, ktorí tu celý život pracovali a budovali túto spoločnosť, v čase historického zdražovania nedostanú od vlády nič, pretože naozaj skoršie vyplatenie 13. dôchodku, takzvaného 13. dôchodku, nemôžeme považovať za žiadnu pomoc, pretože nič navyše seniori nedostanú. To je prvý fakt. Druhý fakt. V tomto roku, k 1. júlu, sa má detský prídavok zvýšiť na 30 eur. Z 25,88 na 30. Aj tu je veľmi už taký tradičný bluf Igora Matoviča, pretože na základe automatickej valorizácie životného minima by sa aj tak prídavok na dieťa k 1. júlu 2022 zvýšil na nejakých 27,50 približne. Takže reálne Igor Matovič ide zvýšiť v tomto roku detské prídavky o 2,50. Ďalší fakt. Tretia vec, áno, o niekoľko eur sa zvyšuje daňový bonus, ale toto tiež určite nie je žiadna zásadná pomoc v tomto roku rodinám. No a štvrtá vec, tie krúžky, myslím, alebo ten príspevok na krúžky je sľubovaný až od budúceho roku, tak pán minister Gréling, minister školstva, ktorý by to mal potom celé realizovať a pretaviť do praxe a do reality, povedal, že tento návrh je nerealizovateľný. Ja som presvedčený, že väčšinu z týchto peňazí si ľudia nebudú môcť alebo nebudú schopní jednoducho vydobiť, čiže ide o takéto peniaze, ide o akési peniaze vo vzduchu. Bude to veľmi ťažké administratívne a opakujem, pán Gréling, minister školstva, povedal, že toto je nerealizovateľný nápad. A po piate, ten druhý zákon, ktorý sa týka, zjednoduším to, tzv. Mimoriadneho zdanenia Slovnaftu, podľa Igora Matoviča má do štátnej kasy priniesť 300 miliónov eur. Hneď prišli spochybnenia o tejto sume, pretože nikto nevie, ako sa bude vyvíjať cena ruskej ropy v porovnaní s inou ropou a dokonca, že už v novembri by mal tento zdroj vysknúť. Ale čo je oveľa podstatnejšie, všetci sme očakávali od dohody medzi Igorom Matovičom a Slovnaftom zníženie cien palív. Na toto ľudia čakali, že výsledkom tejto dohody bude zníženie cien nafty a benzínu a toto sa naopak neudeje, nič také pán Matovič nedosiahol. Naopak Slovnaft včera oznámil ústami svojho hovorcu, že sa bude správať trhovo, to znamená, že ceny palív budú naďalej rásť. Tak čo sa také prevratné deje? Za čo sa majú vlastne ľudia modliť? A preto dovolte, aby som zopakoval postoj strany Hlas sociálna demokracia. My predložíme počas schôdze pozmeňujúce návrhy k tomuto balíku zákonov. Poprvé, musí tam byť zahrnutý aj tzv. 14. dôchodok, teda aby sa myslelo aj na dôchodcov poberajúcich penziu, aby teda dostali aj niečo navyše a to rovnakú sumu, ako dostávajú pri tom tzv. 13. dôchodku. A po druhé, ďalší pozmeňujúci návrh bude spočívať v tom, že chceme rozšíriť celú tú skupinu, ktorým sa bude pomáhať jednorázovou pomocou, myslím, rodiny hmotnej núdzi, nezaopatreným deťom a podobne, to sa už vie. Chceme túto skupinu ľudí rozšíriť o 1 600 000 pracujúcich, teda všetkých ľudí, ktorí majú príjem maximálny do výšky 1686 eur, je to veľká skupina ľudí. Ak tieto dve podmienky Hlasu nebudú splnené, strana Hlas nemôže tieto zákony podporiť. Z tohto dôvodu a aj z dôvodov, ktoré som uviedol predtým. Ďakujem pekne.
Ja by som ešte predsa poprosila našich pánov primátorov, ako prvého pána primátora Kežmarku. Dnes nastáva čierny deň samosprávy na Slovensku. Mesta a obce od začiatku nástupu tejto vlády vždy tvrdili, že mesta a obce sú a mali by byť partnerom vlády a nie jej podriadeným. Namiesto toho vláda pripravuje a schvaľuje zákony, ktoré zhoršujú podmienky samosprávy a prijatím dnes predložených zákonov môžeme povedať, že nastal čierny deň slovenskej samosprávy. Stalo sa to bez komunikácie, bez diskusie, ak aj nejaká prebehla. Vždy na druhý deň sa vládni predstavitelia postavili a urobili si po svojom. Napriek tomu, že predstavitelia miest a obcí a samosprávnych krajov upozorňujú vládnych predstaviteľov, že prijatím týchto zákonov samospráva prestane vykonávať svoje kompetencie, ktoré má v zákone, a to je starostlivosť a rozvoj územia, na ktorého primátori a starostovia sú. Takisto, čo bolo predstavené, nie je celkom pravda. Vždy počúvame z úst vládnych predstaviteľov, ako došlo k nárastu príjmov v samospráve a že jednoducho je kde brať. Len si jednoducho neuvedomujú, že starostovia a primátori využívajú tieto zdroje na rozvoj územia, na zlepšenie podmienok života občanov, ktorí žijú v týchto mestách, obciach, ale na druhej strane zabudnú povedať, že počas posledných 2 rokov sa prijali mnohé zákony, ktoré z týchto peňazí odobrali. Ako môžem spomenúť, bolo tu dvakrát spomenutý, alebo nikto nehovorí, že dvakrát sme museli navyšovať príjmy, to znamená všetkých občanov. To znamená, nielen hovoríme o príjmoch, my musíme začať hovoriť aj o výdavkoch. Tieto výdavky tu nikto nespomína, každý len hovorí o príjmoch a musím povedať, že to nie je pravda, čo je tu stále hovorené. 2 roky sme držali túto vládu. 2 roky občania sa vyjadrili, že samospráva je pre nich najdôveryhodnejšia. 80% občanov verí samospráve, 13% vláde. Napriek tomu dnes sme sa dostali do stavu, že môžem povedať ešte raz, nastal čierny deň slovenskej samosprávy. COVID. Daňové príjmy samospráv nám znížil COVID minimálne o 155 miliónov eur. Bežné príjmy síce narástli o 226 miliónov eur, ale bežné výdavky medzi rokmi 18 až 21 nám sa zvýšili o 237 miliónov eur. Môžem len argumentovať tým, že narast dlhu počas pandémie narastol o 28% absolútneho dlhu, čiže o 181 miliónov eur, čo je 2 percentuálne body zadlženia voči príjmom. Dlhodobý dopad covidu na daňové príjmy, to je zhruba 1% výnosu z podielových daní, čiže 25 miliónov eur. Ako som spomínal, rozhodnutia vlády, valorizácia 2x10%, dofinancovanie súkromných a cirkevných škôl, dofinancovanie sociálnych zariadení, všetko v hodnote 263 miliónov eur. O tomto nikto z vládnych predstaviteľov nehovorí. Každý len hovorí, ako narastli príjmy, ale nikto nehovorí, ako nám narastli výdavky. Na základe toho aj Únia miest Slovenska, ZMOS, aj SK8 sa stretli a vyjadrili jednoduchý súhlas, že vstupujú do štrajkovej pohotovosti. Od včerajšieho dňa, ako prebehol mimoriadny snem ZMOSu, všetky mesta a obce sú v štrajkovej pohotovosti a jednoducho pri akomkoľvek zásahu do fungovania samosprávy vstupujú do ostrého štrajku. A takisto bola tejto vláde vystavená faktúra, pretože vždy verejnosť je zavádzaná nepravdivými údajmi. Ako vidíte, po schválení daňového bonusu nebude pán minister financií alebo pán premiér hovoriť, ako sa samosprávy majú dobre, ale celkový záver tejto faktúry je minus 285 miliónov eur v priebehu do konca roka 2023. Takže aby nám možno vysvetlil, keďže pán minister financií sa tak vyzná vo svojich financiách, ako môže byť takáto faktúra plusová, keď je vystavená samosprávami, že bude minusová, a poprosím, aby nezavádzal, ako sa majú samosprávy dobre. Na druhej strane treba povedať, nielen koronakríza zasiahla samosprávu, teraz máme utečeneckú krízu, ktorá celá v plnom rozsahu aj s kompetenciami dopadla na samosprávu. A nebyť samosprávy, môžeme si povedať, že ani koronakríza, ani utečenská kríza by nebola v štáte zvládnutá. Dnes by sme skôr hovorili o rozvrate štátu a nie o tom, ako ten náš štát perfektne funguje. Posledná, ktorá je kríza, doľahla na samosprávu, nikto znova o tom až tak nehovorí, je energetická kríza. To znamená, mnohé samosprávy dnes majú problém zaobstarať si svoje energie. A keď si aj
zaobstarajú, tak oproti roku sú až 3 až 10 násobne drahšie. To znamená, pri týchto zásahoch, pri odobratí finančných prostriedkov, treba povedať, že najväčší dopad bude na občanov týchto miest a obcí, pretože samospráva z pohľadu svojho financovania musí mať vyrovnané hospodárenie. To znamená, ak pôjde do minusu, ona nemôže jednoducho mať minusový rozpočet, ona musí mať vždy vyrovnaný. To znamená, musí buď zvýšiť príjmy, alebo znižiť svoje výdavky. A môžem povedať, či aj v jednom, aj v druhom prípade pôjde to na úkor občanov, ktorí žijú v týchto mestách, obciach. A tu môžem povedať, že tí občania nie sú imaginárni, to sme my. To sú všetci občania Slovenskej republiky, pretože všetci žijeme v nejakej obci a v nejakom meste. A môžem vám garantovať, že takéto zásahy do fungovania samosprávy zasiahnu každého jedného z nás. A buď to zasiahnu deti, nás alebo našich starých rodičov, pretože my tieto príjmy musíme jednoducho získať alebo znížiť výdavky a pôjde to na úkor rozvoja. Takisto môžem povedať, naša vláda a predstavitelia vlády chodia všade po svete. Hovoria, že samospráva sú plúca, jednoducho základ demokracie, tak by som poprosil, aby sa tak správali k samospráve, aby ich zobrali ako partnerov, aby všetky kroky, ktoré robia, aby si vopred odkonzultovali, aby sa nielen postavili a budete plniť tieto úlohy, ktoré my vám prikážeme, ale aby si dali aj poradiť, čo je dobré pre občanov Slovenska, čo je dobré pre mesta a obce, pretože my sme v tom, že nebyť miesta obcí, dnes tento štát je v totálnom rozklade. Tak by som poprosil, aby to aj rešpektovali vládni predstavitelia tohto štátu. Ďakujem. Ja ešte poprosím aj pána primátora Liptovského Mikuláša. Ďakujem pekne. My sme si vypočuli pri predkladaní návrhu zákona od vlády, skrátne legislatívne konanie od vlády, že je prorodinná, prosociálna a zdá sa mi, že je to len deklarácia, pretože to tak nie je. Ja by som sa chcel vrátiť a pripomenúť verejnosti, že historicky a podľa zákona majú samosprávy nárok na 100% výnos dane príjmu fyzických osôb, to znamená zamestnancov plus živnostníkov. A z toho 70% ide pre mesta, obce, 30% ide pre župy, pre kraje. Spomínate si možno viacerí, že keď boli ešte v roku 2011 vo vláde pán Matovič aj pán Sulík, minimálne z tejto spoločnosti terajšej, vtedy došlo prvýkrát k zníženiu tohoto pomeru a obce nedostali 70, ale 63%. Nasledujúce vlády to vrátili do toho pôvodného stavu. Teraz sa ide udiať to isté. Pre rok 2022 zhruba na 63% nám to chcú skrátiť a pokiaľ prídu mesta a obce o 406 miliónov eur v budúcom roku, to je na úroveň necelých 58%, miesto 70. Zoberte si teraz do pomeru, že len nárast cien energií, plynu a elektrické energie znamená napríklad pre 30-tisícové mesto nárast za jediný rok plus 1 milión eur. To znamená, že my máme síce vyššie príjmy, ale máme o mnoho vyššie výdavky. Takže včerajší snem z MOSu bol smutočný, bol to taký pohrebný, mal som čierny oblek aj ja, aj čiernu kravatu. A snem z MOSu prijal závery, kde už dneska predpokladám, že aspoň na polovici, v polovici miest a obcí na Slovensku sú zástavy na pol žrde. Informujú sa obyvatelia miest a obcí prostredníctvom kanálov svojich o tom, čo sa deje. Ak sa toto naplní, čo sa chystá, tak budeme štátne kompetencie, ktoré vykonávame, robiť len dovtedy, dokedy budeme peniaze. Potom sa nedá, pretože ich nebudeme mať. Ale dúfajme, že sa pod týmito argumentami snáď niečo stane, pretože už len to, že včera na záver snemu prišiel deklarovať nespokojnosť aj pán župan Droba, pán župan Biskupič, SaS Olano, ktorí tiež sú na strane z MOSu a Únie miest Slovenska, tak snáď sa niečo pohne. Máme také informácie, že snáď budú kompenzované tieto výpadky podielových daní, pretože štát má prebytok hotovosti, má zvýšené takmer miliardu eur, doteraz má zvýšené daňové príjmy. To znamená, že nám na jednej strane zoberie tie dane a na druhej strane by nám mal kompenzovať zo štátneho rozpočtu, o čo aj nakoniec my sa usilujeme. Ale v tom prípade nemá žiadny zmysel, aby to robil takto,
Veď keď chce zafinancovať voľnočasové aktivity mládeže plus rodinné prídavky a ďalšie veci pro rodinné, tak to môže urobiť z peňazí, ktoré v rozpočte aktuálne má. Preto táto vláda nemôže mať prívlastok sociálna rodina, ale skôr naopak. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otázky. Dobrý, ak môžem ešte krátko, jednou z vecí na tejto schôdzi mala byť konečne i personálna voľba, či komisára pre deti alebo šéfa NKÚ. Opäť to bolo presunuté. Ako toto vnímate, že koalícia nie je schopná sa opakovane dohodnúť? Pri komisárke pre deti je to už piata voľba, ktorá má byť. A či vy si zo štyroch kandidátov, ktorí sú aktuálne vo voľbe, viete vybrať kandidáta, prípadne či aj prezradíte koho? Ďakujem. Tak to len doplňa obraz vládnej koalície, že sa nevie na ničom dohodnúť. A čo sa týka mien, ktoré by sme my preferovali, tak v prípade Najvyššieho kontrolného úradu budeme mať vlastného kandidáta, ktorého podporujeme, pana Suju. A čo sa týka komisárky pre deti, tam rozmýšľame nad jedným menom, ale ešte si ho necháme pre seba, aby sme náhodou niečo neurýchlili. Takže prezradíme neskôr. Ďakujem pekne. Jana Šiková, HNK, ja by som sa chcela opýtať, strana Za ľudí práve avizovala, že sa dohodli s Igorom Matovičom na tom, že budú kompenzované práve tieto výdavky obci, alebo respektíve tie znížené príjmy, ktoré budú mať. Či je toto pre vás dobrý prísľub, respektíve malo by ísť teda o reálne výdavky obci, ktoré budú spojené s touto situáciou. Či budete za takých okolností ochotní návrh podporiť? Takto. Štrajková pohotovosť, ktorá bola včera vyhlásená, trvá do 36. a uvidíme, čo sa dovtedy udeje. Ak teda vládni činitelia počúvali dobre, čo im hovoríme a pochopili, že táto cesta nevedie, tak to je najlepšie, aby dali tie prostriedky na tieto opatrenia priamo zo štátneho rozpočtu, respektíve ak sa zaviažu dlhodobo kompenzovať bonusy, ktoré vlastne dostanú rodičia s deťmi, prípadne aj pracujúci, ako ak to prejde, tak tie kompenzácie samozrejme by riešili túto situáciu. Ale ak nám chcú na budúci v tomto roku zobrať 230 miliónov eur a na budúci rok 406 miliónov eur, to sa nedá prežiť. To znamená, že to je úplne iný návrh. A neviem, akým spôsobom by to bolo záväzné. Nevideli sme to. Sú to len také šumy, o ktorých som hovoril pred chvíľkou a o ktorých vy možno viete viac, pretože ste to asi počuli tu. Tak uvidíme, s čím prídu. V každom prípade prísť, aby nám... Lebo oni nám to deklarujú, takže oni nám neberú tie peniaze, tých 406 miliónov na budúci rok. Oni nám ich len nedávajú. No tak aký v tom je rozdiel? Čiže my tie peniaze jednoducho mesta, obce a aj župy tie peniaze potrebujú, aby si mohli plniť základné služby, ktoré si plnia. V prvom rade sa bude hlasovať o skrátenom legislatívnom konaní. Či podporíte tento návrh? Podporíme návrh ten, čo dal Matovič na vzanie daní? Myslím, celkovo obidva návrhy prišli v skrátenom legislatívnom konaní. Nie, takto. Počkajte. O zaradení prvé... Skrátené poslanci strany Hlas, skrátené legislatívne konania nemôžu podporiť. Nájdite mi jedného svojprávneho človeka alebo experta, ktorý by povedal, že skrátené legislatívne konanie na tieto zákony je odôvodnené. To je nonsens, čo sa tu robí. Nie je jediný dôvod na to, aby tieto zákony boli dané v skrátenom legislatívnom konaní, lebo nesplňajú základné kritéria ohrozenia ľudských práv alebo hospodárstva štátu. Nesplňajú to. A preto sú urobené tak zle. Pretože keby išli normálnym konaním, aby bolo pripomienkové, medzirezortné pripomienkové konanie a normálna diskusia, tak sa odstránia takéto nezmysly, ako tu musela povedať tá nešťastnica za ľudí, že... Na jednej strane štát vezme podielové dane z príjmov fyzických osôb a potom dá kompenzačné opatrenia. No a na čo potom ich berie? To je hlúposť, chápete? Tu skráteným legislatívnym konaním sa všetko obišlo. Spomíname si, v útorok večer o 9:00 dostali členovia vlády, čo mali v stredu schváliť. Ministerka Kolíková povedala, že je to znásilňovanie práva, že je to nehoráznosť. To je celé zlé. Skrátené legislatívne konanie nikto normálny nemôže podporiť. A k tým samosprávam, však už je to hrozné, čo sa tu deje.
Čiže samosprávam vezmu, budú to musieť zaplatiť ľudia, alebo nebudú samosprávy fungovať, nebudú svietiť, kúriť, nebudú mať kultúru, šport, alebo im to dajú, zvyšia odpady, zvyšia dane z nehnuteľnosti. Tak na čo to robíme? A neverte Matovičovi, že nejakú kompenzáciu prinesie. Tak nech toto nerobí a nemusí to kompenzovať, a nech, keď má peniaze, nech to vykompenzuje a nech tieto svoje opatrenia robí z nadpríjmov rozpočtu, ktoré sú v objeme aspoň miliardu eur, ako tvrdí predseda finančného výboru zo SAS. Ako, to je celé zlé, čo sa tu deje. Nikdy to tu nebolo. V histórii Slovenska sa toto nedialo. A to si dovolím povedať, že citujem denník, ktorý teda pro sociálno-demokratický hlasový nie je. Už skoro 2 roky. Tak. Martin Prúčka, televízia Markíza. Ja som sa chcel opýtať, máme tu dvoch primátorov. Tie kompenzácie by vraj mali fungovať na princípe, že každá samospráva príde, vydokladuje, že kde jej chýbajú peniaze, pretože každá samospráva má teda asi iný problém, jedný s energiami, jedný tak. Vy si viete predstaviť, akože tú administratívu okolo toho, to bude asi celkom náročné. Jasne bolo povedané, štát má nadpríjmy z jedného dôvodu, pretože energie sú drahšie, potraviny sú drahšie, inflácia je x-násobná, sa zvýšila, to znamená, má vyššie príjmy do rozpočtu z DPH a má jednoducho z predaja, či už, ktoré sú zákonom dané, palív a tak ďalej. Štát peniaze na to má. Tu je základná otázka, prečo si za nepriateľa zobral samosprávu? Prečo tieto opatrenia, o ktorých tu hovoríme, pretože my súhlasíme, aby boli. Áno, treba rodinám pomôcť, treba deťom pomôcť, treba aj seniorom pomôcť, ale štát na to má peniaze a on namiesto toho, aby použil tie peniaze, ktoré má z týchto nadpríjmov, on našiel svojho nepriateľa v samosprave, v mestách a obciach a povedal, veď prečo im nemôže zobrať, keď tam asi si myslí, že má tie peniaze. Ja som jasne tu ukázal tú faktúru, že pri tomto opatrení, ktoré teraz bolo predstavené, samospráva ide do hlbokého mínusu. Ona tie príjmy nemá ako iné vykryť. Ona musí len zvýšiť dane, poplatky alebo znížiť svoje služby, ktoré poskytuje. A veľmi krásny príklad my máme, ako povedal kolega, niečo chcú zobrať a potom povedal, my vám to nejako vrátime, ale už si povedzme, koľkokrát sa nám takto to vypomstilo. Veď dodnes niektoré samosprávy nemajú preplatené ani náklady z covidu. Dodnes účtenská kríza, ktoré tie samosprávy ťahajú, ten štát platia z vlastných rozpočtov, pretože majú na to svedomie, aby pomohli tým ľuďom. A ten štát jednoducho sa tvári, že on ako keby tieto poplatky neboli. Oni jednoducho nerozumejú samosprávu. Oni nevedia, ako fungujú. Im je ťažko vysvetliť, čo je samospráva, pretože nemajú o tom poňatie. A krásny príklad je dofinancovanie výpadkov príjmov, ktoré boli počas covidu, pretože vtedy bol home office, jednoducho neboli tie príjmy, neboli ani tie výplaty, aby jednoducho tie dane plynuli. Tak čo vymyslel vtedy? Možno keď sa vrátime spätne, vtedy ešte premiér pán Igor Matovič. On to nedofinancoval. My sme ten zákon za hlas sociálna demokracia predložili, aby dofinancovali tie samosprávy. Tak prišiel s geniálnou myšlienkou, my vám ich požičiame. To znamená, dodnes tie samosprávy si museli tie požičky zobrať, dodnes dlžíme štátu, splácame tie požičky a ešte čo je na to najkrajšie, nie každá samospráva mala na to nárok. Pretože zákonné podmienky na získanie úverov jednoducho platili. To znamená, polovica samospráv si tie úveria nemohla zobrať a jednoducho na to doplatila. Takže to sú také kompenzácie, o ktorých vy teraz hovoríte. My vám zoberieme a potom si budeme vyberať z vás, možno ako hrozienka, komu možno to niečo dáme a možno nie. A vy nám musíte dokladovať. Ukážte mi na štáte, že kto je schopný 2980 samospráv skontrolovať so všetkými výdavkami. Jedného, veď dnes máme problém, aby bola vypísaná jedna výzva, aby nám kontrolovali výzvy európske, pretože tie zdroje ku nám nechodia. Čakáme nie x mesiacov. Ja som čakal 2 roky na jeden projekt, kým mi skontrolovali, či je po formálnej stránke v poriadku. Za 2 roky tie sumy, o ktorých sme hovorili, jednoducho boli 3-5-násobné a ten, kto to vyhral, jednoducho to ani nepodpísal, lebo už bol v hlbokej strate. Takže jednoducho toto, ktoré bolo spomené, že budú kompenzácie, berme to ako vtip. A to nie je realita. Takže nech radšej hľadajú tieto kompenzácie alebo tieto podpory v nadpríjmoch štátneho rozpočtu a nech neukracujú samosprávy, ktorá pôjde na úkor občanov. My nebudeme mať na výber a jednoducho občania, žiaľ, budú musieť pochopiť, že každý primátor a starosta urobí všetko preto, aby nemusel do týchto opatrení ísť, ale nebudeme mať na výber, pretože niekto, my vieme, kto konkrétne sa rozhodol, že tie peniaze musí odtiaľ zobrať a tie peniaze, ktoré má v rozpočte, možno už vie, na čo ich použije. Ale nie určite pre občanov Slovenskej republiky. Ďakujem.
Ja len krátko vám to skúsim na nejakom príklade povedať, že neviem si celkom dobre predstaviť, keď chcú dávať tie kompenzácie, poprvé, kedy dajú tie kompenzácie, či pri tvorbe rozpočtu, či pri priebehu roku, alebo pri vypracovaní záverečného účtu, lebo dovtedy nie je známe, čo nám chýba celkom, pretože rozpočtový proces je zložitý, trojročný a asi tomu celkom nerozumejú. A aby, keby chceli pochopiť každú samosprávu, tak by museli vytvoriť ďalšie nové možno pracovné miesta, tak ako chcú vytvoriť takmer 5, alebo zamestnať takmer 500 nových ľudí na to, aby v budúcnosti kontrolovali tie poukážky, ktoré teraz chcú zaviesť, ano, tým deťom alebo tým voľnočasové aktivity. Tak 500 ľudí treba na to zamestnať. Aj na toto bude treba zamestnať potom asi 500 ľudí, pretože oni majú možno, oni majú určite naše hlavné finančné ukazovatele, to im posielame zatiaľ, lebo aj to je štrajková pohotovosť, že zatiaľ. No a len tie peniaze, ktoré my máme na účtoch v rezervách, tie máme my aj na projekty, ktoré sú dlhodobo plánované. My máme investičné dlhy na cesty, chodníky, kadečo, školy, budovy, kultúrne domy. Takže tie peniaze tam síce svietia, že máme akoby viac peniazy, ako by sa patrilo, ale kým nepochopí ten štát, tá vláda, že na čo tá každá samospráva tie peniaze tam má, tak to nevie vyhodnotiť, že či ich má oprávnene, alebo ich má navyše. Väčšinou je to tak, že tie peniaze, ktoré máme v rezervách, sú oprávnene a čakajú na svoj čas, pretože tie projekty sú dlhodobé. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ak to bola vaša posledná otázka, ďakujeme, že ste prišli. Uvidíme sa ešte neskôr. Ďakujeme. Dovidenia.